Šidlo, krásne. Táto tekvica dúhovka patrí. No, mená si prosíme. Žolka, kačka, hladka, hladko. Áno, porota, dúhovky dve. Áno, nevesta a žení. Aha, nevesta a žení. Lukáč, Pečko, kde si Pečkovská? To si sám robil jeden. Povedz, čo to je. Nahlas. Stric Urban. A stric Filip. A stric Cyril. Strici, áno. A traja? Traja stric. Dvaja. Tamto je ďalšia tekvička, to je čia? Moja. Magdalka. Magdalenka, ako sa volá tvoja tekvica? Ujko z lesa. Ako? Ujko z lesa. Dobre, a sama si urobila? Hej. Ďalšia tekvica. Kto vyrábal ďalšiu? Barborka Lukáčová. Autori tejto tekvice sa stratili. Ako sa volá tvoja tekvica? A sama si urobila? Ďalej, autori týchto tekvíc. Aha, tri tekvice. Musím malinko rozpáčiť. Janka Michálková. Tu je. Autorka